mohylník v Skalici, známy slovanský, s veľkými mohylami. Práve stojím na jednej z tých väčších. No a v podstate zhruba v strede záznamu vidieť hranu tej mohyly, takže podľa toho je možné vidieť, že napríklad táto konkrétna mohyla bola poriadne veľká. A ďalšie sú samozrejme aj tam v pozadí. Tam vzadu je jedna veľmi veľká, len cez stromy ju nevidieť. A napríklad tam môžem ísť k nej v pozadí. Vyzerá, že tam nie je zarastená trávou. Tak to môže byť celku zaujímavé. Áno. Tak tu je pekne vidieť. A taktiež slušne veľká mohyla. No. Takže tu vidíme jednu z tých krásnych veľkých mohyl. Skutočne v porovnaní s inými slovanskými mohylami, ktoré poznáme hlavne zo severného Slovenska, tie mohylníky, tak tie mohyly boli oveľa menšie. A v zásade aj podľa kvality nálezov, ktoré v týchto mohylách sa našli, sa dá usúdiť, že v nich naozaj bola pochovávaná elita veľkomoravská. Aj tam vzadu vidíme ďalšiu krásnu tam. Takže áno, skalický mohylník, oplatí sa pozrieť. Tu je pohľad na ďalšiu mohylku, aj keď v porovnaní s inými je to už veľmi slušná veľká mohyla. A tam vzadu je tá, na ktorej som pred chvíľou stál. Takmer vo všetkých, hlavne v tých väčších, vidieť stopy, že sa tu kopalo, čo je samozrejme pozostatok ešte po archeologickom výskume Budinského Kričku, respektíve myslím, že Traskovská tu tiež bola, takže to bude asi po nich. Krása.